Korytnačka a dve kačice. Korytnačka nepatrí medzi vrtké zvieratká a jej rozum tiež akoby bol lenivý. Napriek tomu zatúžila spoznať cudzie kraje. Vraj doma už všetko videla a je čas sa vydať inde. So svojou cestovateľskou túžbou sa zverila dvom kačkám a tie dobré duše sa podujali jej splniť želanie. Vraj s dušnou čiarou dopravia trebárs aj do Ameriky. Určite to bude zaujímavé, lebo bude môcť z výšky obdivať vzdialené cudzie krajiny. Stačí, aby sa pevne zahryzla do palice. Kačky palicu potom zoberú na koncoch do zobákov a vzlietnú hore. Korytnačka si pozorne kačky vypočula a ich návrh sa jej veľmi pozdával. Zahryzla sa teda do palice a leteli. Ľudia sa čudovali, keď hore v oblakoch zbadali korytnačku cestovať medzi dvoma kačkami. To je varý zázrak, poďte sa všetci na to čudo pozrieť, volali. Iní zaskričali hore. Pozdravujeme korytnačiu kráľovnú, veď len vznešení panovníci cestujú po nebesiach. Áno, majú pravdu, som skutočná kráľovná, vykríkla korytnačka nadšene. Lepšie by však bola urobila, keby bola ostala ticho. Totiž hneď ako otvorila ústa, aby tie naduté slová vyriekla, pustila sa palice a pred očami ľudí sa zrútila dolu a zabila sa. Jej pyšná neskromnosť ju zahubila. Nuž a aké je ponaučenie? Pýcha predchádza pád.